skúste tak sem tam zaskočiť na centrálu Holánu, politickú stranu, že koho tam nájdete. To neexistuje. Tá strana neexistuje. Tak kde chcú, kde našli tých 50, ja neviem, 3 prednostov okresných úradov? Ja ich teraz nebudem hodnotiť, ale spýtajte sa tých ľudí, kto všetko dnes je na tých okresoch na úrovni prednostu okresného úradu. Kde chcú zobrať, rátajte, že ten okresný úrad má niekoľko odborov a bavíme sa, ja neviem, o 72, 73 okresných úradoch krát 6, skoro o 500 ľudí. Kde to chcú zobrať? Čak oni sú 4 v tom volane dohromady. Oni potrebujú ten malý výťah na svoje fungovanie hore-dole. Ale tá strana neexistuje. A toto všetko sa tu berie len preto, a znovu si to priznajme, hovoríme to všetci veľmi jasne. Všetci to tolerujete len preto, len nech sa Smer nevráti k moci. Veď keby toto sme robili my, veď oni napáchali za rok, to by, my by sme potrebovali 150 rokov vládnutia, aby sme napáchali to, čo urobili. My sme sa ničoho nedotkli. Nikto z nás nemal odvahu ísť do vecí okolo televízie, do vecí okolo ústavy, odobrať ústavnému súdu konkrétne právomoci a ďalšie veci. Prosím, ja myslím, že začať treba hovoriť o tom veľmi objektívne, o čom bolo naše vládnutie. Naše vládnutie bolo o výsledkoch a dobrých výsledkoch. Ja teraz ja vám tu nebudem robiť výklad o tom, v akom stave je štátny rozpočet, kde sa nachádzame. Čistá katastrofa, žiadna stabilizácia, žiadna konsolidácia verejných financií. A do toho všetky tieto príbehy, vymeniť všetkých riaditeľov odborov, na PPAčke podozrenie z korupcie pri obsadzovaní pozície konkrétneho šéfa. A ideme ďalej, nakupujú testy napriamo, urobia novelizácie zákona o verejnom obstarávaní o službách zamestnanosti tak, aby ich nikto nemohol kontrolovať. A jeden krok za druhým, pretože, a teraz to uzatvorím, viete prečo to robia? To nie je preto, že to je ich štýl vládnutia. Oni sa začali báť. Oni pochopili, že končia, tak si myslia, že keď zoberú ústavnému súdu možnosť posudzovať ústavné zákony s ústavou, oni si myslia, že keď dajú si svojich ľudí do všetkých orgánov takým spôsobom, ako si dávajú, že budú robiť verejné obstarávania takým štýlom, ako robia, že to ich ako keby zachránilo. Oni to majú mentálne výbave sa takto správať, lebo oni nevedia, čo je demokracia, nevedia, čo je právny štát, sú nevzdelaní. Jednoducho, Matovič je nevzdelaný. Však Boris Kolár je nevzdelaný. Nemajú žiadne vzdelanie. Čo čakáte od týchto ľudí, že budú rešpektovať nejaké hodnoty? Veď si o tom oni v živote nič nečítali. Nemali to kde čítať. Lebo ak študovali tak, ako hovoria, že to mali šuma fúk, tak to mali šuma fúk. On nemá o tom predstavu, že ako môže fungovať štát, ako fungujú štátne orgány. Takže za týchto podmienok si myslíme, že majú to mentálne výbave, lebo na to nie sú pripravení, nevedia riadiť štát, ale začína fungovať púd seba záchovy. Začínajú sa veľmi báť. Veľmi báť, lebo si uvedomujú, čo všetko páchajú. A už ani nehovorím o zneužívaní trestného práva, veď bude zaujímavá diskusia o voľbe špeciálneho prokurátora v parlamente.